Pozdravujem vás, dobrý deň. Dnes som na veľmi netradičnom mieste, konkrétne na ihrisku Kostolnej pri Trenčíne a momentálne sedím na futbalovej lavičke. Toto je veľmi netradičné miesto pre mňa a bol som tu natáčať videá na Divokú hus 2. A ako som aj sľuboval v mojich príbehoch, dneska sa pozrieme na 3P, ktoré mi Divoká hus dala. V tomto videu vám prezradím prvé P. Prvé P je prítomnosť. Keď robíme čokoľvek, tak potrebujeme byť maximálne prítomní. Iba vtedy môžeme očakávať výsledky, ktoré splňajú nejaké naše očakávanie alebo majú nejakú hodnotu pre nás alebo pre ostatných. Keď nie sme prítomní, nemôžeme spraviť poriadne nič. Skúste sa pozrieť okolo seba, koľko ľudí je dnes skutočne prítomných v tom, čo robia, v tom, akí sú, v tom, čo hovoria. Jednoducho, pozrite sa na to. Môžete okolo seba vidieť, ako ľudia idú s mobilom v ruke, kráčajú, nevedia ani kam, jednoducho nepozerajú sa ani vľavo, ani vpravo, pozerajú sa do mobilu a jednoducho sú v takom určitom virtuálnom svete. Keď ideme vlakom, alebo autobusom, veľa ľudí sa pozerá do mobilov, nevšímajú si tú okolitú scenériu, hory, kopce, rieky, tunely, mosty. Jednoducho uniká tá pozornosť. A preto Čikung Divoká hus túto pozornosť dáva, pretože bez nej to nemôžete cvičiť vôbec. A práve prítomnosť je jeden z veľkých darov, ktoré mi dala Divoká hus. Prítomnosť, byť práve plne skoncentrovaný a sústredený na to, čo sa práve teraz deje. Keď umývam riad, vnímam zvuk vody, vnímam, ako tá voda prúdi, vnímam, ako sa ten riad očisťuje, jednoducho vnímam svoj postoj, vnímam svoj dých. Keď idem niekam, vnímam svoje telo, vnímam svoje nohy, vnímam svoje plúca. Keď som v aute, vnímam, čo sa okolo mňa deje, jednoducho absolútna prítomnosť. Samozrejme, nevždy sa mi to úplne darí, ale môžem skutočne povedať, že Divoká hus a jej dar prítomnosti mi veľmi zlepšil život. Takže toto je prvý dar, ktorý mi Divoká hus dala, to je prítomnosť. Máte sa krásne.